máš ruky hore hlavu. Máš dve nohy, ľavú, pravú. Pravá, ľavá, pravá, ľavá. Pravá, ľavá, pravá, ľavá. Naša zbraň je slabá strava. Sýty nepriateľ sa bojí. Keď zúrime hlavní boji. Držať ústa kroka stráža. Čo to vlastne strážime? Mravenisko predsa. Ale prečo mravenisko strážite? Ha? Á, ty nevieš, o čo ide. Spomeniem mravenisko a ty sa tváriš ako kyslá úhorka. Mravenisko, môj zlatý, je môj domov. Miesto, kde mám kamarátov a bratov. Bratov! No a bratov a bratov a strýkov a dedov a strýkov a dedov a bratov a bratov a bratov! Čo to dalo roboty? Z celého lesa, z celej lúky zbierať dňom i nocou trávu, konáriky, kamienky a... Tajomstvo! Aké tajomstvo? Vojenské! Vojenské, áno! My si strážime mravenisko pred mravcami čiernymi. A prečo pred čiernymi? Chcú nás pokradnúť. A čo vám chcú zjať? Stavebný materiál, trávu, kamienky a iné haraburdy. Oh yeah! Naše mravenisko. Z takého dôvodu prečo? Že ste materiál nosili z lesa a z rúky. To teraz ťa bude krížiť, ne? Ale áno, čas sme nazbierali až časť stavebného materiálu sme ukradli čiernym mravcom. Prečo ste im ho ukradli? Tak sa už nehnevaj. Zaspievam ti pesničku. Nie sme kvíni, nie sme podlí, len sme sem tam niečo šľohli. Čo sa kradlo, to sa vráti, stanú sa z nás kamaráti. Keď si sama strach ťa Keď si sama smrťa máta, tak si ťa daj, kamaráta. Kamaráta!